No tak prosím ťa, otvor si nejaký obľúbený prehliadač. Áno, dobre, otvorili sme. A napíš tam, prosím ťa, zľavomat.sk. Áno, už ho máme. No. A sme na ich stránke. No tak prosím ťa, mohla by si mi ho opísať, nejaký dizajn, čo ti páči, či sa ti nepáči, čo je tam dobre, čo tam nie je. Tak, dizajn sa mi celkom páči, len ma prekvapilo, že hneď začínajú ponuky. Proste nemá nejakú ako hlavnú stránku. A tá je až tu dole, kde sú rozpísané vlastne kategórie, podľa ktorých teda možno vyhľadávať tovar. Tu máme, a toto je dobré, že sa môžeš hneď dostať hore. Čo ešte tam vidíš? Čo? No ďalej vidím tú lištu, na ktorej sú všetky hlavné kategórie, ale tuto na boku, kde väčšinou tieto ponuky bývajú rozpísané, tak je napísané najobľúbenejšie. Nechápem prečo. To tým vstupovia Silvester, masáže, divadlo a tak ďalej, tak to neviem, no. Takže to sa ti tam nepáči? To sa mi tam nepáči. Dobre, prosím ťa, mohla by si mi nájsť zľavy v tej danej lokalite, v ktorej bývaš? No, zľavy v lokalite, tu máme hore také okienka, kde je napísané mesto. Je tam síce napísané Bratislava, ale keď si klikneme na to, tak sa nám vyrolujú mesta, kde môžeme tieto zľavy hľadať. Čiže dáme Žilina a už sme vlastne na žilinskej stránke. Výborne. Ešte by som ťa chcela poprosiť, aby si mi našla nejaký produkt, ktorý by si chcela kúpiť nejakému dieťaťu. Niečo pre deti. Niečo pre deti. Tak tu máme hore na tej lište vrchnej pre deti, tak skúsime to podľa toho. No a už sme vlastne na tej stránke, kde máme ako ponuky pre deti. No a predstav si, že nemáš veľa peňazí a cena teda rozhoduje, tak aby si ich chcela nejako vygenerovať, že by si chcela iba nejaké lacné, tak ako by si to spravila? No tuto, ako sú tie okienka vedľa mesta, je aj cena, tak klikneme na cenu a dáme menej než 25 eur, keďže mám teda akože málo peňazí. No a tuto už máme tie lacnejšie ponuky. No prosím ťa, tak nájdi niečo, čo by sa tebe páčilo, čo by si tomu dieťaťu dala, niečo, čo je fajn celkom. Tak mohla by som napríklad dať tu logická hračka Gerding UFO. Klikneme a tu máme napríklad. No tak si to pozri, dobre, vidíme to. Pozri si prosím ťa, čo tam všetko pri tom je napísané. No je tu napísané, že aká je to hra, o čo sa jedná. No potom na čo slúži, čo proste podporuje a ako uplatniť zľavu, čo je dôležité, postup, kde ju uplatniť túto zľavu a potom dokedy. Že nám ostáva ešte 53 hodín 17 minút do konca uzatvorenia tejto zľavy. Dobre, prosím ťa, vidí si hore. A chcela by som, aby si túto hračku teda objednala. Ako by si objednala? No dáme... Kde je košík to? Teda tu je problém nájsť košík. Tuto kúpiť za 2,49. Na to kúpiť. No tak môže skúsiť. No, je to košík. Áno, je to košík, takže sme sa dostali vlastne do košíka. Hračku tam už máme vloženú. No. No, pozri si ako, čo. Takže keďže treba sa tu registrovať. Áno. To tam vidíš. Áno, dáme
do e-mailu musíme napísať akože svoju adresu, no a na tento e-mail mi príde ako pusher. Dobre. No. A potom dole je dokončiť. No to teraz dokončovať nebudeme samozrejme. Či ideme to dokončiť? No nemusíme, keď sa nemusím vlastne zaregistrovať, keď reálne tú hračku vlastne nekupujem. Ale je to teda akože myslím celkom logicky spravené, že dá sa No, prosím sa ešte mi pozrieť, že koľko dlho, keby si chcela tým bankovým prevodom, tak koľko dlho by si čakal, až sa to zaplatí. Bankovým prevodom môže trvať 3 dni. Čiže pokiaľ bude vykonaný bankový prevod. Takže je to zrozumiteľné, hej? Celkom. Tento košík už keď sme v ňom. Áno. Dobre, prosím ťa, prejdi si na tú kvázi hlavnú stránku. Áno, sme na A chcela by som ešte, aby si mi našla, kde je ten zľavomat sídli, nejakú kontaktnú osobu, v prípade nejakých sťažností, že kde by si to našla. No dobre, kde by to mohlo byť? Zrejme tu na dole. Áno. Tu dole, úplne na spodu, a teda je to pomerne ťažko vyhľadávateľné, to by si nie každý uvedomil, je všetko o zľavomate, čiže tam by sme sa mohli dozvedieť o nich. Áno, tu je kontakt, otázky, ako získať kredity a tak ďalej. Takže tu sú o tom zľavomate informácie. No a keby si nejaký chcela, tak už si to tam nájdeš. Áno, no. Dobre. Tak ešte sa ťa chcem opýtať, že aké máš dojmy po tomto testovaní? Aké máš dojmy? No, aké mám dojmy? No tak... Páči sa ti tá stránka, nepáči sa ti tá stránka teraz potom, keď sme to celé Ale prešli? no, páči sa mi tá stránka však. Ale predsa len, ja teda pomerne často nakupujem v e-shopoch a majú aj stránky, ktoré sú spravené takým jasnejším spôsobom, že sa tam ľahšie vyhľadáva. Tuto, ak niekto tú stránku nepozná, tak môže mať problémy, pretože niektoré informácie sú úplne dole, kde by ich vlastne ani nikto nehľadal, malinkými písmenami, takže... Ale nie je zlá. Pekná, farebná, dizajn pekný. Dobre. Až na to, že niektoré informácie nie sú zvýraznené tak, ako si to ja predstavujem. Dobre, tak ti ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Ahoj.